Con este micrófono. ¡Hurra! Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Nikdy sme to neskúšali a predsa sme to našli. Prosím ťa. Ahoj. To je Gaže, on sa predstaví, on má strednú školu ambicióznu, takže on hovorí rád. Dobrý deň, som donesol kolegovi gitaru. Ale ja som Gažo, som lídrom kapely, odkedy ma zvolili. Bol včera. Som vydržal najdlhšie, ako byť lídrom. Hráme gotický rap. Je to progresív, ale sú tam ako narážky na stredovek. Jednoducho, máme svoj názor na hudbu, rytmus ani melódia nás nevyrušujú. Ideme tak nejak svoje. Keď sa ti zdá, že sme trápili dobre z otroaj, alebo to je tvoja vec. My vás máme vyhnať, takže to pôjde. Čie? Som príležitostný reper, amatér. To je kolega. Lážo. I wanna
svoje kvety rozvíja. Jedna žltá lalina, šupče mi pýta. Myslíme, či aj my môžeme.